Rapper Patrik Rytmus Vrbovský je známy tým, že si nedáva servítku pred ústa a povie, čo si myslí. Lenže nedávno sa posmešne vyjadril na adresu jednej herečky. A jej partner si to s ním chcel vybaviť ako chlap s chlapom. Konflikt vznikol kvôli nej. Silvia Šuvadová je na Slovensku známa svojim životným štýlom, len občas môže jej prejav či názory niekoho prekvapiť. A tak sa Rytmus spustil do jedného z jej videí. On zdieľal jedno moje video o nabíjaní jedla a tam dal taký hashtag nejaký, je pekný. Tak sme sa stretli, sme to vydiskutovali a nahrali sme ďalšie video. Bol asi ty iniciátorom toho stretnutia? Viem, že on dal ten prvý nástrel, keď zdieľal, ale potom takéto vaše stretnutie? Môj priateľ Roman vlastne s ním kedy si robil a to s ním chcel tak pochlapsky vysvetliť a potom mi Rytmus nahral také malé video, osobné, a pozval ma na stretnutie na druhý deň, tak som na tým meditovala a šla som. Pochlapsky, akože ručne, stručne? A nie, ale to chcel vysvetliť s ním, že vlastne sa mu to nepáčilo. A výsledok ich stretnutia už poznáte. Toto je on. Ahojte, svetielka. Takže dnes si povieme niečo o nabíjaní jedla energiou. Tu na vidíte môjho kamaráta Rytmusa, ako sa práve nabíja jedlo energiou. Ako na teba zapôsobil, Patrik? Veľmi príjemne. On, asi to veľa ľudí už povedalo, že on je dosť iný ako v tej pracovnej oblasti a v tom súkromí. Taký úplne rozumiem teraz, prečo je s ním Darinka. Predtým som tomu nerozumela. Funguje to? Funguje, ďakujem. Čiže vlastne ty máš taký rituál, si vravel, že urobíš len... Keď cítim, že to jedlo tu je, zamyslím sa nad tým, že odkiaľ to pochádza. Potom poďakujem za ten dar. Lenže aj po tomto videu sa debata na tému Silvínej spirituality opäť vášnivo rozpútala. To bolo prekvapujúce pre mňa, že vlastne všetky tie články, ktoré vyšli, aj tie komenty boli o tom, že on si zo mňa robil srandu, ale nerobil. On čo urobil je, on vlastne zdieľal to, ako on sám si nabíja jedlo. Jediné, čo bolo trošku vtipné, keď držal tie ruky tak ako ja, ale potom to ostatné, ako on privonia k tomu jedlo, sa poďakuje. To je jeho spôsob vždycky pred jedlom. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.